pocity svätého Martina, miliónové podvody, netransparentné financovanie, ale aj podozrenia z korupcie. Tak tomuto všetkému čelia predstavitelia jednej z najvychýrenejších nemocníc na Slovensku, ktorá sa pre nehospodárne financovanie vedenia dostala do platov menej schopností. Nemocnici hrozí nutená správa a z toho vyplývajú isté konsekvencie. Zmena organizačnej štruktúry, dokonca prípadná zmena v zriadovaní. Bohužiaľ, zatiaľ k tejto téme viac povedať neviem. Ako to bude teraz? S poskytovaním zdravotnej starostlivosti nevie ani samotná vláda. Na otázku, či sa majú občania báť, že im nebude poskytnutá zdravotná starostlivosť, odpovedať odmietli. Preboha, vypnite to, je myslel zle. Počkajte. Čo? Počuli ste, čo povedal minister? Myslíš tie somariny? No to on má asi v popise práce, alebo čo? Nie, povedal, že nemocnica bude v nútenej správe. Áno, a? No ale čo to znamená? To znamená, že nebudeme štátna nemocnica, ale čo budeme nejaká ľudová alebo národná nemocnica. Čo to presne znamená? Božko, to znamená, že už si nebudeme vlastnými pánmi a že nikto z nás to tu nemá isté. To znamená, že nás kúpi nejaký súkromník a... Čo je? Čo tu veštíte, alebo čo? Chcem vám len pripomenúť, že medicína nikdy nebola o jasnovidectve. Tak, to je pravda. Takže Tomáš, ty máš na starosti pani Hrčkovú, Dušan, ty vieš, čo máš robiť, a Diana, vy ste mi stále neodovzdali výkazy. Takže poďme, šup do práce. Áno, pán primár, bleskem. Pani Hrčkovú. Z Bratislavy, Peter Hlávek, televízia JOJ. Aj sa lieben. Teraz kto? Všetci. Vajnorský, Hauptmann aj Hrnčiar. Ja som vedela, že ho sem nemá brať. Je to 100% Vajnorského človek. A celá táto vec je ich divadielko. Hrnčiar napísal ten grant, aby túto nemocnicu zničil. Môže sa tým prestať zaťažovať a oddychovať, prosím ťa? Nie. Niekto tu urobil bordel a ja to musím upratať ako vždy. Si na rizikovom a chcem ti pripomenúť, že podstatný je oddych. Najpodstatnejší. Ale niekto to musí urobiť. Ale prečo urobiť? Ty? No prečo? Musím. Jednoducho. Mami! Čo to robíš? Lahni si. Ty si videla, čo urobili? Áno, videla som to. Videla som Hauptmana v putách, videla som policajtov, ako prehrabávali jeho kanceláriu a áno, videla som aj Daniela, ako hovoril o zmene vedenia, ale nič z toho nie je také dôležité, aby si ohrozila bábätko. Nie, toto im nedarujem, mami, ja musím. Mami, musíš sa upokojiť, dobre? Dobre, dýchaj. Nádych, výdych. Ja neviem, toto by sa nestalo, keby som neotehotnela. By som s Hauptmannom viedla nemocnicu a nič by sa takéto nestalo. Teraz možno všetci prídu o prácu a to iba kvôli mne. Áno, keby si neotehotnila, tak by tento prúser nebol. Teraz je úplne najpodstatnejšie, aby naše dieťatko bolo zdravé. Dobre? Nech si tu robia, čo chcú. Podstatné je, aby naše bábätko bolo zdravé. Všetko ostatné je nepodstatné. Kľud. Zorikaj z toho zatvrtou nemocnicu! Janka? Prepačte. Ja netuším, čo to do mňa vošlo. Ale ja viem. Videla som vás včera s otcom. Idete v tej špine spolu? Čože? V akej špine? O čom ste sa bavili? No, pýtam sa, o čom ste sa bavili. On mi svoju verziu povedal, takže počúvam. Ak mi poviete niečo iné, budem vedieť, že klamete. Vedela som to. Chcete zničiť nemocnicu však? Prosím? No je to nacelko jasné. Celé to robíte kvôli ministrovi. Celú túto vec ste vymysleli s ním. Chcete, aby tí ľudia prišli o prácu? O to vám celý čas išlo? Čo si dovoluješ tak niečo hovoriť? Ty ani len netušíš, o čo nám šlo. To si hovoríte, viete ko. Janka, počkaj! Sí,